Zo srdca celého, zdravia, šťastia, lásky a pokoja svätého, k tomu požehnania Božieho a po smrti kráľovstva nebeského. Keď sme vám už vyšší dali a zo srdca zaspievali, tak by sme vás prosiť chceli, že by ste nám pre detičky niečo tu do pokladničky lásky darovali. A teraz sa oberáme, Ježiška vám nechávame, srdci si ho opatrujte a iných ním obdarujte. Dobre sa tu mávajte, Pánom Bohom ostávajte. No, ďakujeme. Pekne, ďakujeme. A to máme také zámy, čo ja zvracajú a vás zvracajú je nad nami. Čašku našu zatvárame a za dary ďakujeme. Dobre sa tu majte, zdraví ostávajte. Ďakujeme pekne. Ďakujeme pekne.